Čaute, čaute, ja vás zdravím. Krásne ráno vám prajem. A dnes, jak máte aj nado mňou napísané, som sa rozhodla hovoriť o otázkach, alebo teda o najčastejšej otázke, ktorá možno mohla byť ako úplne, úplne prvá, ale je to, jak to je. Ako mám začať, keď som začiatočník? Takže trebárs, som na trhoch, prídu ľudia, pozrú sa na ten košik, pozerajú na ten materiál, pozerajú na mňa, ako pletiem a pýtajú sa, keď to chcem ja začať robiť, tak ako mám začať, čo mám robiť? Volám sa Katarína Mita Holubová, alias Rybiška. Viacerí ma poznáte aj skupine Pediga kurzy s Rybiškou, a keď tam ešte nie si, tak sa nám tam prihlás. Hore nado mnou máš na to link. A tam tiež získavam často, alebo dostávam často túto otázku, že keď dievčatá vstupujú do skupiny, do tejto skupiny Pediga kurzy s Rybiškou, že ako máme začať, keď neviem, čo mám robiť. Chcem, páči sa mi košík a chcem začať a chcem začať pliesť. Takže začiatočníci, vám som sem dala tiež link, klikni si tam a tam, keď zadáš meno a e-mail, tak ti prídu automatické e-maily, v ktorých máš najprv pedigové desatoro a tam sú všetky tieto otázky aj také kratšie odpovede a potom v tom kurze, ktorý nasleduje zdarma, tak tam ti idú videá, v ktorých máš tie odpovede komplexnejšie, ktoré hovoria o tomto krásnom hobby oveľa, oveľa viac. A vlastne ten začiatočník, keď nevie ani čo urobiť ako prvé, možno si nájde na internete košik, alebo možno si nájde na internete niečo, ale to je naozaj, keď chytíš nejakú vec, toto mám kamienok v tvare srdiečka, že chytíš nejakú vec do ruky a chceš s tým niečo robiť a vždy je lepšie opýtať sa niekoho, kto o tom vie viac, alebo zistiť si aj treba za toho človeka, čo ten košik plietol, jak ja som to urobila na začiatku, tak je dobré vedieť, do akého dna začína začiatočník, akým materiálom potrebuje začať začiatočník, aby mohol začať pliesť a aby sa mu plietlo dobre. Kde si môže kúpiť tento materiál, pretože na internete je naozaj veľmi veľa mini obchodíkov, väčších obchodíkov, dodávateľov pedigu a v podstate ešte štvrtá otázka týchto ľudí je, a čo všetko si mám kúpiť, čo sa týka pletenia košikov z pedigu. Takže ja odporúčam začiatočníkom začať pliesť do oválnych dienok alebo do kruhových dienok, ktoré sú pre nich oveľa jednoduchšie. Na tom zistia, že ako sa ten materiál v rukách chová. Zistíš, ako sa cítiš, keď pletieš. Zistíš, ako ti to rýchlo rastie, alebo či ti to ide pomaly. Zistíš, či sa ti ten košiček zužuje, alebo či sa ti otvára. A je to na tých kruhových, gulatých, oválnych, elipsových dnách pre teba oveľa ľahšie, ako keď by si sa pustila na začiatku, jak ja, do tých hranatých rohov. Ešte aj tu mám takýto košík, ktorý má od spodu je hranatý, ale od vrchu, vidíš, už toto nie je. Nie je. A to už, to není nováčikovský košík, to sa mi plietla už neskôr, ale ešte stále som to tam nejak neriešila, tie rohy a tie kúty toho hranatého košíka. Takže v tomto kurze desatoro máš
komplexné, prvých troch e-mailoch, tam máš také tie základné informácie, ktoré mne chýbali, keď som ja začínala plieť košíky z Tedigu pred tými 13 rokmi. A potom máš 2 dni, kedy máš na 4. deň máš pletenie košíka a 5. deň máš uzávierko, 6. deň máš bonus. Takže kto chce, nech sa prihlasí a keď chceš len to desatoro, tak si stiahni kartu a hneď sa dole v tom e-maili odhlas, aby ti nechodili tie automatické e-maily. Pretože potom, ak to nemá byť spolupráca, ak to nemá byť na základe tej dobrej nálady a dobrého pocitu, ale že vy mi posielate veľa mailov, alebo ja už to nechcem a podobne a ja tam všade píšem aj v prvom tom kurze alebo v prvom e-maili posielam informáciu, stiahni si desatoro a tuto dole máš odhlásiť sa a môžeš tam kľudne kliknúť na to a už ti neprídu e-maily. Pretože ja vás mám x tisíc v tej databáze a ja nemôžem odpovedať každému alebo odhlasovať vás. Vám stačí, keď si tam kliknete, zadáte odhlasiť ma zo všetkých e-mailov a podobne. A už mi prišla informácia aj, že nikdy som nedal súhlas na takéto zasielanie. Tak ak vám niekto manipuluje s e-mailami, tak si to treba zistiť, alebo si zaheslujte si počítače, pretože ak sa mi niekto dostane cez 10 rokov do databázy, tak musel potvrdiť to GDPR a ja si tam tie maily sama nemôžem dať. Proste technicky, to nie je možné technicky, preto mi veľa z vás píše, že nechodia vám maily, neviete sa tam dostať, lebo vám napríklad neprišlo to GDPR, alebo ste na mobile to nenašli, tieto veci. Dobre, a to už není o začiatočníkoch, takže vy ešte, ktorí pozeráte, ktorí ma ešte nepoznáte, Katarína Amita Holubová alias Rybiška, naučím ťa plieť košíky z Tedigu v pohodli tvojho domova. Dnes bola téma o začiatočníkoch a tam už súvisí téma začiatočník, ako mám začať, do akého dna mám začať, čo si mám kúpiť a kde si to mám kúpiť. Všetky informácie máš nado mnou, hore v tom popise. A ako sa rozlúčime, ja ešte aj do cvičenia a aj do pletenia.